obci Vrbov sa začiatkom júla začala rekonštruovať budova materskej školy. Tu bol havarijný stav, priečky boli dopraskané, statika ich bola narušená. Nechybalo veľa ako ich zrúteniu. V golfovom rezorte Blackstork vo Veľkej Lomnici sa počas letných prázdnin v 5 turnusoch golfového tábora zdokonalilo v golfe a spoločenskej etikete viac ako 100 detí. Golf je športom gentlemanov, to znamená, že gentlemani by mali mať v tej základnej etikete jasno. Deti z farnosti Veľká Lomnica a Vrbov strávili prázdninové dni v táboroch s duchovným zameraním. Hneď, keď sa deti probudia, je rozcvička, potom sú raňajky, k ránu patrí aj ranná modlitba. V magazíne pokračujeme s ďalšou časťou seriálu Golfová škola. Dnešným magazínom vás prevádza Ria Ratajová. Rekonštrukčný boom v obci Vrbov neutícha. Po rekonštrukcii základnej školy rímskokatolíckeho kostola a práve prebiehajúcej rekonštrukcii renesančnej zvonice sa začiatkom letných prázdnin začalo aj s rekonštrukciou škôlky. S kamerou sme sa počas jedného z kontrolných dní boli pozrieť, ako prebiehajú práce. Pri prvej návšteve na tejto stavbe som musel konštatovať, že tu bol havarijný stav. Priečky boli dopraskané, statika ich bola narušená. Nechybalo veľa ako ich zrúteniu. Čiže pristúpenie k tejto rekonštrukcii bolo nevyhnutnosť. Všetko bolo zničené, vypadané, nakoľko priečky posadali a bolo to životu nebezpečné, že sa to všetko muselo vybúrať. Materská škola bola otvorená 1. apríla 1987 a vlastne v prevádzke boli od tohto obdobia 2 triedy. Nutnosť rekonštruovať budovu materskej školy bola aj z dôvodu nárastu počtu prihlásených detí. Podľa zákona dovoluje počet detí len 22 v najstaršej triede a 21 v tej mladšej triede. Takže, a keďže sa nám prihlásilo v budúcom školskom roku 58 detí, tak vlastne nemohli by sme ich zobrať. Vykonávateľ rekonštrukčných prác je zatiaľ s pokračovaním prác spokojný. Sú kompletne okná vymenené, parapetné dosky znútra zvon. V podstate prebehla rekonštrukcia jedalenskej časti, kuchyne, vymalovanie, vyspravenie. Práce finišujú v poslednej časti rekonštrukčného plánu, ktorý zahrňa kompletnú výmenu sanity, podláh a rozvodov vody v sociálnych zariadeniach budovy materskej školy. A strašne bolo zložité vybíjanie podlah, pretože podlahy sa vybíjali ručne, nemohli sme používať kompresory z dôvodu, aby nebola narušená vnútorná kanalizácia, teda spodná ležatá kanalizácia, takže to bolo asi také najnáročnejšie. Firma, ktorá práce realizuje, ich prevádza v primeranej kvalite. Nakoľko na tieto stavby my nemôžeme žiadať peniaze z európskych fondov, lebo máme málo detí, minimálny počet detí, na ktorých sa dá žiadať je 80. U nás je to 60, minulý rok bolo len tých 51 alebo 50, takže musíme to robiť z vlastných zdrojov. Zobrali sme si na to 97 000 eur úver. Radosť uskutočnenej renovácie budovy miestnej škôlky majú nielen rodičia škôlkarov, zástupcovia obce, pracovníci materskej školy, ale aj samotná riaditeľka. Určite, že sme sa všetci potešili, hlavne tým novým oknám, pretože tie už boli naozaj vo veľmi zlom stave a aj ten únik tepla nám ako v podstate financie odoberal z nášho rozpočtu. Takže určite sme sa potešili aj rekonštrukcii v dolných priestoroch. Otvorenie školského roku 2010-2011 bude vo Vrbovskej materskej škole o to slávnostnejšie, že rodičov, deti a pani učiteľky privítajú vynovené a novotou ešte voňajúce priestory. Detský tábor so zameraním na golf organizuje golfový areál Blackstork, golfová škola Bestvina spolu s agentúrou Vočas. Už 3. ročník golfového tábora pre deti od 7 do 15 rokov, ktoré sú pod dohľadom skúsených pedagógov, sa teší narastajúcemu záujmu. Začínalo to 2 turnusmi, minulý rok boli 4 a toho roku je dokonca 5 turnusov, to znamená podľa záujmu detí sa organizuje počet turnusov. 5 turnusov to je cca 100 detí. Z celého Slovenska, od Bratislavy až po Humenné. Ako vyzerá program Dňa detí? Program je v podstate stabilný, začína to o 9:30 príchodom detí, od 10:00 do 12:00 je prvý tréning dvojhodinový pod vedením profesionálnych trénerov, od 12:00 do 1:00 obed
V rámci neho sa deti dozvedia niečo z etikety. Pán Sisák im ukazuje, rozpráva o veciach, ktoré by mali vedieť a ktoré sú normálne zaužívané. Od jednej do druhej je zase golfový tréning. Od druhej do pol štvrtej sme s deťmi v relaxačnom centre v bazéne, kde sa s nimi hráme rôzne hry. Od pol štvrtej do tej pol šiestej máme indoorové aktivity, to znamená biliard, stolný tenis, golfový trenážer a keď to počasie dovolí, tak ideme s nimi na golfovú akadémiu. Ku svetu golfu neodmysliteľne patrí znalosť pravidiel, a to nie len tých golfových. Spoločenské podujatia, ktorých sa golfisti často zúčastňujú, si vyžadujú ovládanie etikety stolovania. Tá etiketa pomáha, posilňuje tú spoločenskú istotu a teda uľahčuje ten pobyt alebo existenciu v tej spoločnosti, pridáva na vážnosti bez toho, aby človek musel ustupovať nejakým nedôstojným prejavom úcty. A na druhej strane sa hovorí, že golf je športom gentlemanov. To znamená, že gentlemani by mali mať v tej základnej etikete jasno. Lepšie ako na kurze etikety to išlo prázdninujúcim golfistom na trávniku. V rámci kurzu golfu se naučí to, že vlastně naučí se hrát golf a cílem je, aby děti získali zelenou kartu a měli takzvané jak kdyby základy, což znamená základy na driving range, což je nějaký ten odpal do dálky. Za druhé máme jak kdyby chippingovou array, což znamená ta přihrávka v jamce se musí naučit a nějak to doťuknutí, což znamená na ten putting green, tam to doťukávají do jamky. Sa mi tak dobre darí, že viem dobre strieľať. Aký je tvoj golfový vzor alebo idol? Tak Justin Rose určite, ale aj Tiger Woods je veľmi dobrý. Idol? Ani nie. Možno tak svojho ocka. Odkiaľ si? Z Talianska, z Padovy. Venuješ sa aj v Taliansku golfu? Trochu. Povedz nám, kde sú krajšie golfové hríska, u vás alebo tu na? Obidva. Mne sa najviac ľúbia tie vysoké Tatry. Aké pravidlá platia v golfe? Čo taký golfista nesmie na gríne? Nesmie telefonovať, pýtať sa spoluhráča, ako palicou má hrať, tak asi. A možno čo sa týka obliekania? Tričko s golierikom a nesmiete mať modré džíny. Trvalo by mať spajky na topánkach, ale a nie podpätky. K jednej z najobľúbenejších aktivít golfového tábora patrí aj štvrtková grilovačka. Ideme opekať špekáčiky, kto bude mať chuť, máme aj slaninku, takže deti si môžu vybrať, zvyknú si opekať aj chlebík a k tomu majú zelenú cibulku, horčicu a kečup. Táborových golfistov zaujala okrem golfu a množstva zaujímavých aktivít aj naša kamera a mikrofón. Mnohí si mali možnosť vyskúšať, že práca redaktora nie je až taká jednoduchá. Z golfového tábora pre televíziu sa mi to nedá. Z golfového tábora vo Veľkej Lomnici pre televíziu 3V Alexandra Daduláková. Akcia? Z golfového tábora z Veľkej Lomnice pre televíziu 3V Radoslav Zozuľak. Zo školy golfu Black Stork pre televíziu 3V Barbara Lovišková. Z golfového tábora z Veľkej Lomnice Black Stork pre televíziu 3V Milan Velecký. Prázdniny sa pomaly dostávajú do finálnej fázy. O tom, ako ich prežili deti z farnosti Veľká Lomnica a Vrbov, vám prinášame v nasledujúcej reportáži. Farnosť vo Veľkej Lomnici už 6. rok organizuje tábor ERKO. Za touto skratkou sa skrýva názov Rebrík, ktorý združuje hnutie kresťanských spoločenstiev detí. Pod jeho zastrešením vlastne pracujú tu na mladí ľudia s deťmi počas roka. Mávajú stredka tu na Starej Lesnej v našej filiálke a takým vyvrcholením celého roka je detský tábor. Každý rok zvolí organizačný tím lomnických erkárov inú lokalitu. Tento rok padla voľba na Liptovskú Ľudrovú. Snažíme sa to robiť ako aj takú fárskú akciu, nielen erkársku. Takže vždy vlastne ide kňaz s deťmi a dávame tomu taký duchovno, športovo zábavný obsah týmto táborom.
s tým, že si to popripravujú vlastne animátori. Témou tábora bola olympiáda a my sme vlastne chceli, aby tak deti neboli zameraní na to víťazstvo v olympiáde, ale na víťazstvo v tej duchovnej olympiáde, keďže heslom tábora bolo najväčším víťazstvom je stať sa svätým. Každá skupinka mala svojho patrona. Európa to bol Jan Pavol II, Afrika svätá Monika, potom Amerika svätý Patrik a Ázia matka Teresa. Deti si rozšírili obzor svojich vedomostí nielen o spomínaných patrónov, ale dozvedeli sa aj zaujímavosti o jednotlivých svetadieloch. Animátorka Janka nám priblížila, ako vyzerá erkársky táborový deň. Hneď, keď sa deti probudia, je rozcvička, potom sú raňajky, k ránu patrí aj ranná modlitba. Ale aj športové disciplíny a výlety do prírody patria medzi obľúbené činnosti erkárov. Cez čo? Cez a čo? Že ideme ďalej na to. Nejdeme po žltej značke. Žltá značka je ktorým smerom? Týmto. Žltá značka je bola tu. Kde pôjdeme teraz? A čo nás? Čo to teraz? Preto chcem, Páne Bože, za všetko, čo si spravil, spievať ti tieto piesne, my celý svet ťa chválil. Vydajme svoje ruky na chválu nášho Pána, tancujme na jeho čest od večera do rána. V erkárskom tábore je oddych väčšinou aktívny a k nemu patrí napríklad pomoc pri príprave raňajok, obeda či večere. Zvláštnosťou v tohtoročnom tábore bol sviatok, ktorý mala každý deň iná skupina. V ten deň bol proste sviatok jednotlivého kontinentu plus svetca a vtedy tá skupinka dotyčná nemusela nič robiť. Deti sa na to najviac tešia. Touto cestou chceme poďakovať pánu kaplánovi Jánovi Piatakovi za poskytnutý videomateriál a efektné spracovanie videoklipu. Aj 35 detí z Vrbovskej farnosti prežilo nezabudnuteľný prázdninový týždeň v skautskom tábore v Lopušnej doline. Na tom skautskom tábore sme boli viacero oddielov a každý oddiel si obstaral vlastný program. A my sme mali napríklad taký program, že jeden deň mali byť Indiáni, jeden deň Vikingovia, ale vlastne toho programu bolo veľa, tak nie všetko sme využili. A ako vyzerá tak skautský deň, taký na tábore, tak vždy ráno máme spoločne ako budíček, rozcvičku, nástup, tam sa vymení nočná vlajka za dennú, tam je slovenská vlajka a vlastne potom sú raňajky a už každý ten oddiel si vlastne robí ten svoj program, ktorý si pripravil dopredu. Takže je to také zaujímavé. A vlastne my sme tam boli viacero oddielov, že Vrbov, Vyšné Ružbachy, Nižné Ružbachy, Batizovce, Lackova. A vlastne každý mal vlastný program a bolo to dosť zaujímavé. Ako vám vyšlo počasie? Počasie, no keď sme pozerali predpoveď, malo aj pršať, teda väčšinou malo pršať, ale vyšlo nám dobre. Pršalo nám párkrát, iba možno 3-krát a tak slabšie. Skôr mali sme búrky, ale to bolo skôr tak na predvoji a na závoji. To sú vlastne táborové stavby, ale tábor bol dobrý. Tak dobre bolo na tábore. Čo ste tam robili? Tak sme mali taký zaujímavý program, také hry a tak. A kde ste spali? V podsadách a stanoch. Skautov po celý čas prevádzal a duchovne povzbudzoval vrbovský farár Andrej Legutky. S Andym, ktorého takto skauti volajú, zažijú každý rok v tábore nezabudnuteľné zážitky.